Po sérii reportáží z mužských stretnutí dúbravských futbalistov sme zavítali s kamerou na štadión v Starej Dúbravke, aby sme sa pozreli na stretnutie žien. Už niekoľko mesiacov sa pripravujú futbalistky FK Dúbravka na tomto podhorskom štadióne v peknom prostredí na svoje stretnutia druhej ligy. Celé družstvo sem prešlo z Karlovej Novej Vsi a v Dúbravke našli dievčatá svoj druhý domov. Trénujeme 4-krát do týždňa. Ja fungujem ako hlavný tréner, čo sa týka futbalu, a máme kondičného trénera a vlastne aj asistent družstva a človek, vlastne, ktorý to tu začal s tými bábami robiť, je Zoltán Komoši. Takže máme to rozhodené dobre. Trénujeme 4-krát do týždňa a 5. je zápas. Kedysi veľmi dávno sa hrávala v tejto časti Bratislavy druhá liga mužov a teraz sa tu po dlhých rokoch hrá opäť druhá liga, lenže ženská. Keď som prišiel do FK Dúbravka, to bolo, keď ma požiadali o pomoc, to bol marec v roku 2010. Bolo 8 dievčat a nemali sme ani štádion. V podstate by som povedal, že sme začali hrať na Luke, niekde na Luke s 8 dievčatami a nemali sme ani jednu futbalovú loptu. Mali sme 2 lopty, ktoré si babi nosili same. Dnes je, môžeme povedať, že je skoro november roku 2010. Máme 28 hráčok u žiačok v žiackej kategórii, čiže žiačky, a 22 dievčat v ženskej kategórii. Máme ihrisko, sme na čele druhej ligy, síce myslím si, že není čo dodať, proste super výsledok za pol roka, krásne. Dúbravka je na čele druholigovej súťaže a v 9. kole privítala na domácom trávniku 3. družstvo súťaže Thermal Diakovce, ktoré sa nachádzajú asi 2 km od Šale. V prvom polčase, najmä na začiatku, boli Diakovce domácim hráčkam vyrovnaným súperom. Po centri Demeovej mierila Šemrincová na domácu bránku, v ktorej nastúpila Barbara Hájošová. Aj ženy hrajú svoje stretnutia 2x45 minút. Po 4 hodine mierila vedľa bránky Diakoviec domáca kapitánka Mária Horňáková. Domáce družstvo sa postupne začalo presadzovať lepšími kombináciami, prihrávkami a aj kondíciou. Urastenú brankárku Diakoviec Mesárošovú ohrozila Raučinová. Mária Raučinová mohla v 20. minúte otvoriť skóre, ale po dlhšom šprinte jej už neostalo dostatok síl na presnejšie zakončenie. Domáce družstvo vehementne počas celého stretnutia povzbudzovali domáci ultras fanúšikovia. V závere ešte vyrovnaného prvého polčasu tvrdo vystrelila Michaela Horvátová, ale Mesárošová dobre zakročila. Diváci fandili domácim a čakali, že v druhom polčase potvrdí vedúce družstvo druhej ligy svoje kvality a prídu aj góly. Po štandardnej situácii Adriana Hodúlová nepresne vystrelila. Po prestávke sa už jasne prejavila technická aj fyzická prevaha Dúbravky a vedúci gól visel vo vzduchu. Gabriela Matejová mierila ešte do brankárky. Ďalší strelecký pokus Horňákovej Mesárošová vyrazila. A strela Raučinovej smerovala ponad bránku Diakoviec. V 62. minúte sa však Dúbravka konečne dočkala a vedúci gól, ktorý dala nádhernou nevídanou strelou z diaľky kapitánka Horňáková, stál veru za to. Bez neho mali veľkú radosť všetky domáce futbalistky. Ultras prispeli k oslavám papierovými stuhami, ktoré si potom museli domáce hráčky aj odpratať. V 75. minúte Dúbravčanky zvýšili náskok. Po strele Horňákovej si jedna z najlepších hráčok Diakoviec Mária Šemrincová nešťastne stočila loptu do vlastnej bránky. Hostujúce družstvo sa v druhom polčase iba bránilo a útočilo iba sporadicky. Šemrincová chcela napraviť chybu pri vlastnom góle, ale domácu brankárku Hájošovú neprekvapila. V 80. minúte ju ale neprekonala ani Benešová. V 82. minúte dali domáce tretí gól. Zrodil sa po spolupráci Gabriely Matejovej s autorkou tretieho gólu Máriou Raučinovou.
Náskok mohla v závere ešte zvýšiť Horvátová, ale nestalo sa tak. Úspešne zasiahla Mesárošová. V 85. minúte dosiahli čestný úspech aj Diakovce. Z priameho kopu perfektne trafila Sabová. Dúbravka zvíťazila nad Diakovcami 3-1 a upevnila si vedúcu priečku v súťaži. Ťažšie sa hrá proti slabšiemu súperovi ako proti lepšiemu. Minulý sme tu hostili sme družstvo z čela tabulky a vyhrali sme vyšším rozdielom ako v tomto zápase. Hovorím, proti slabšiemu sa hrá ťažšie. Ten prvý polčas bol z našej strany určite slabší, chýbali nám 4 hráčky zo základnej zostavy, ale druhý polčas trošku sa to obrátilo, bolo aj v šatni, boli nejaké taktické pokyny, niečo sme pomenili, zmenilo sa to a ukázalo sa to na ihrisku.